Ruský turista, ktorý navštívil Paríž, sa rozhodol vyskúšať nevestinec. Keď prišiel do izby, dievča sa spýtalo: "Necháme svetlo zapnuté?" "Áno," odpovedal muž. Strávil s ňou pár hodín a pri odchode mu recepčná podala balík dolárov. Zmetený, ale potešený si peniaze vzal a odišiel. Keď sa vrátil do Ruska, povedal príbeh svojim priateľom. Jeden z nich bol jeho nadriadený, ktorého to zaujalo, a rozhodol sa ísť do Paríža tiež. Nadriadený našiel ten istý nevestinec a požiadal o tú istú ženu. Keď prišiel do izby, žena sa spýtala: "Necháme svetlo zapnuté?" "Nie," odpovedal nadriadený. "Uprednostňujem tmu." Keď skončili, nadriadený sa chystal odísť, keď mu recepčná podala 50 centov. Rozhorčený sa spýtal: "Čo je toto?" "Môj podriadený sem prišiel a dostal balík dolárov, ale ja dostanem iba 50 centov." Recepčná pokojne odpovedala: "No, váš podriadený bol v televízii 2 hodiny, ale vy ste vydržali len 20 minút, a to iba v rádiu."